Už tento týždeň sa v poľskom meste Torun budú konať halové majstrovstvá Európy v atletike i preto sa konala online tlačová beseda s našimi najväčšími nádejami na kvalitný výsledok. Jan Volko a Stanislava Škvárková odpovedali novinárom cez Telemost. Obhajca titulu na hladkej 60-ke sa neskôr aj osobne stretol s televíznymi štábmi. Všetkých najviac zaujímalo, aká je ich forma pred podujatím. U nášho šprintera to podľa posledných behov vyzerá ako veľmi dobre načasovaná forma. Ja naozaj mám to šťastie a tú výhodu, že môžem časovať formu na šampionát. Takže pre mňa ten priebeh tej sezóny bol v podstate taký, ako sme očakávali. Samozrejme, že tam bolo menšie zaváhanie, ktoré som ani ja celkom nepochopila, prečo sa stalo, prečo sme sa tak dlho držali na úrovni 65. Tá príprava bola úplne iná. Takže ono to všetko môže so všetkým súvisieť. Samozrejme, ja budem spokojný, keď sa dostanem do semifinále, potom neskôr, keď sa podarí do finále. Naozaj s tým finále by som bol maximálne spokojný a všetko ostatné bude bonus, pretože to, že som obhajca, nič neznamená v súčasnej situácii, je úplne niečo iné, a ako to bolo pred 2 rokmi a hlavne chalani behajú oveľa rýchlejšie časy, respektíve dosiahli túto sezónu oveľa rýchlejšie časy ako ja. Stanka Škvárková sa túto zimnú sezónu trochu trápila. Jej časy neboli také, ako s manželom a trénerom Michalom Škvárkom predpokladali. Tie výkony neboli doteraz také, aké sme čakali, ale myslím si, že to sústredenie, ktoré sme absolvovali a tú robotu, ktorú sme odrobili, nemá sa to kde stratiť, a preto verím, že ešte na tých majstrovstvách Európy príde ten môj deň a ešte tú formu budem vedieť predať. Ja som si myslel, že túto sezónu najhorší čas, čo pobežíme, bude 8:15 a žiaľ sme to zatiaľ nebežali ani raz, takže už len dúfať, že to všetko sa uležalo v hlave a na tej Európe to vyjde tak, ako sme si to predstavovali od začiatku sezóny. Do Torune napokon odcestuje 7 člena výprava športovcov. Je to veľa či málo? Očakávania boli samozrejme väčšie, že budeme mať tú výpravu väčšiu. Dalo sa kalkulovať niekde s počtom určite medzi 10-15, ale musíme brať objektívne také veci ako, že Tomáš Veselka, Gabika Gajanová necestujú pre zdravotné dôvody. Potom mali sme pretekárov, kde tiež tá sezóna bola komplikovaná aj zdravotne, aj výkonnostne, či už Matúš Bubeník alebo Lucia Vadlej. Okrem toho Lukáš Ber nemohol adekvátne trénovať tým, že teda nemal k dispozícii halu. Vynechávajú halovú sezónu Daniela Ladecka, Ema Zapletalová. Ja osobne by som si prial, aby aspoň jeden z našich atletov sa dostal do šesky najlepších atletov v Európe a uvidíme, že či nás niekto prekvapí, lebo v minulosti sme mali množstvo atletov, ktorí dokázali práve na šampionáte prekvapiť. A myslím si, že z tej sedmičky našich atletov, okrem Jana Volka, určite ešte aspoň jeden má na to, aby sa priblížil pred finále. Toto bude šampionát bez divákov, určite teda nie taký, čo by sa dal po stránke atmosféry vychutnávať. Nebude to chýbať, ja som zrovna ten šprinter, alebo teda ten športovec, ktorý má rád tú divácku pozornosť, má rád to, že tam sú, že nám fandia. Myslím si, že je to veľká škoda, každopádne som naozaj rád, že sa vôbec šampionát bude konať, aj keď bez divákov, ale tak stále lepšie ako nič.